Ideme na to. Takže zdraví ďalíčko pri ďalšom parte hry Otcové závody. Takáto paradička, je to presne mesiac od posledného partu. Ja už celý nadržaný som zapínal túto hru, je to parádna hra. Bože, vy ste to úplne spomovali, že zahrali si Otcové závody, to som aj nečakal, dokonca včera som dal anketu na Facebook, kde Otcové závody prevalcovali, jak ja dneska zdvihnem valec tomuto autu, prevalcovali ostatné hry, tak ja som si za toto sadol dneska s super náladičkou a ideme na to. Takže ako som povedal minulé, dneskajší cieľ je kúpiť si engine, našetriť si peniaze a kúpiť si Sentinela. To som povedal minulé a to snáď aj dodržíme, ale zase mesiac som nehral, takže už si moc nepamätám čo a ako, takže počkáme zase klasicky na superov, čo nám tu vyhodí, možno skúsime mediumku, ale nikto sa nehlási zase. Morisato, to je silný super, počkaj to, medium, počkaj to, dáme medium? Dáme medium? Skúsime... Diesel Joe, Iron John, no parádička, pomenul to, toto si pôjdeme, a hovorím toto. Jedne tento Černoch, živý Černoch je dosť taký, že a... No vyskúšam, ja som to zabudol, shiftom sa došiel na turbo. Shiftom je, že turbo, ja idem dozadu, Ježiši Kriste. Prvýkrát hrám na notebooku, lebo komp odmieta spolupracovať, takže prvýkrát originál skúšam túto hru na notebooku, kde sú trošku menšie tie šípky, takže bude to o to väčšia prča. Poďte vytrom... Ježiši. Veľký kurč tam bol, nejaký zasran má zase miny, neznašam zasranom, tu máš vždy had, ktorý z vás to má miny, jeho rozstrilám. Ty kokos, tak by som ho zabil toho s minami, ja ich neznašam, dobré náboje. Kto tu mám najmenej životov? Diesel Joe, tuším sebereš. Niekto tu bude mŕtvý, niekto zhorí, niekto tu zhorel. Berem náboje, pozor na minu a ten kľúč musíme zobrať a dostaneme peniaze za to, že budeme mať najmenšie zranenie, 0%-né, čo je bolo to super. Podržíme si asi tretie miesto, lebo tuto vyššie nedáme. Ale zarobíme si preto, lebo sme v mediumku. V mediumku sa zarába, ty kokos, najvácej. V harde ešte na mňa ďaleko, ale medium... Ja som bol... Mina jak svet... Tak to nemyslíš, ja už iba dojazdím, Bereme kľúče. FiFqo už iba dojazdí na posledné miesto. Jež zase? Zasraní s minami. To sú najväčší... To je prejav nubizmu. To je nubizmus, taký smer. Počkaj, ja cúvam. Bojím sa síce, ja sa bojím cúvať potom, jak minule ma to hodilo na posledné miesto po cúvaní. Ale toto bol kľúč, to bolo dôležité. Posledné kolo a musíme to dojazdiť bez toho, aby sme šlapli. Jak retardy na minu a dostaneme veľa peňazí. Čo sa nám zíde na tie válce? Nové válce budú a budeme ich predbehať jak nič, to už pôjde, lebo toto uznajte sa mi, že toto je bez šance. Toto je bez šance, čekuj, Iron John mohol zobrať. Iron John nemá ani životy. Kde je? Už tu cieli všetci? Aj som... No, to sa mi stalo vtedy prvýkrát, že som nestiel dojazdiť do cieľa. Nevadí, mám jeden bod a teraz pozeraj sa. 700... No, tak mohol si nevácie, akože, chlapče môj. Continue, ideme ďalej. Dáme si Liz Erdenová, tak len kvôli Liz Erdenovej, našej kamarátke dlhoročnej, tam ideme. Vlasatá kamarátka, no po tu si musíme dať mestská mapka, moja obľúbená mestská mapka, ideme na to, držíme sa vzadu a teraz urobíme druhý, teraz musíme na druhé miesto, lebo to už, to je strašné, ako nemôžeme byť stále tretí, mestská mapka to je moja, hej Liz Erdenová posledná už má problémy, čo, dám ti trošku, nakrmím ťa, jak Vagariu trošku ťa nakrmím. Ale toto asi není moc dobré pre teba. Ideme... Počkaj, tam bolo turbo, ja som ho nezobral. Ideme! Počkaj, ešte ne, musíme si naplánovať ten výbeh, nejak minulé. Minulý part si pamätám, že som naplánoval výbeh. Kolo pred koncom a potom ma zase všetci dobehli, lebo som v hard mode. Niekto tu zožral muchomúrku, tuším. Hen, túto pani Čerstovnová si dala muchomúrku. Je zachutilo je trošku. Opražená muchomúrka obalená v cestičku. Do brúčka. Tam bolo ďalšie turbo, ja som nezobral, to není možné. Všetci sú na kope, ja musím vyštartovať po nich, posledné kolo musím vyštartovať. Mám skoro plné turbo a oni sa tu proste... Sa tu ty kokos oškrajú o sebe jak trotli. Toto pôjde jak nič, všetky... 120 dolárov mi zobrala tá... Jaj bože, tak toto... Za toto budeš píkať, máme turbo, plné turbo. Držíme si s nimi tempo aj bez turba. Čestovnová vina si zobrala turbo a to nepomôže. My ju dobehneme, kúkaj toto proste. Toto proste musíme. Turbo... Zase zobrá! Liz Erdenová nemôže ísť predo mnou, to by bolo... Toto... by o nej písali v novinách, jaký som trápak. Ja neviem, kde teraz, kde je ten cieľ, keď mám vyštartovať. Zrazím občana, áno. Zdržujte ma tu teraz, ideme. Ide... Neser sa! Ty sračka! Tak to nemyslíš vážne, počkaj. Tak toto... Ja neviem, už neviem, čo mám k tomuto dodať. Ale tretie miesto mediumku, ja nechcem continue, je tiež dosť cenené, som chcel povedať. A zarobili sme si dosť maličko, ale stále môžem mať tento... No to si počkám, teraz to sa prihlási, to si teraz počkáme. Idem, nestihal som to! Čerstone, ty si... A Suzy Stoková sa nám proste navstírala. Stlačam enter a nestihol som to tak milionárovi, keď máte proste to úvodné kolo a nestihnete to stlačiť, to vás nasere proste. Dobre, takže tu sú... Ja, to sú na hovno súperi toto. Morisa, toto je nedobrý. A toto je na hovno mapka. A vlastne to je moja obľúbená mapka. Ja som si pomýlil moju obľúbenú mapku, no a to ideme. Len sa... Kľúč tam je dokonca, no takto. To máme vyhráno, počkaj, toto je moja mapka, toto je my favorite, jak sa říká, toto pôjde, toto. Migder, trošku si ťa dostrieľame odzadu, jak vždy klasika, toto krásne po vnútornej. Tam hore máme sal... Ojojoj, pozor na mínu. Mori sa to skúša, má nakúpené v černom markete. Turbo, čo mu nepomôže, lebo ho vyblokujem. Krásne. Spokojný som, ne, ty nepôjdeš Mori sa to. Ty si myslíš, že prejdeš cez veľkého Fifka? Ani náhodou, a ty čo strieľaš do vzduchu? Dominivu... No á, dobre. Migder dostal. Držíme sa vzádu, sa držíme trošku. A ešte pôjde posledné kolo a toto bude hra. Ja sem netrep, ty had. Mikrofón, čo robíš? Dobre. Dobre? Ne, ja som trochu... Sereme na kľúč. Vyserem sa na kľúč, máme turbo, pomaličky. Dobre? Ne, ja som... Na. Ľudia, ne, toto mne je zle. Mne je normálne, mi došlo zle. Ľudia. Holo... Ja už... Čo mám, Suzy Stokovú? Ja... Dobre, ja... To nemyslíš vážne? To, čo bolo? Kto by dával mínu pred cieľ? Ktorý kreten? Ježiši! Ja sa... Na. Suzy Stokovú ideme rozmrdať. Na prach rozmrdajte. Suzy Stoková to neprežije, ti hovorím. Ty čo, Bogus Vilák? Pán Bogus Vilák, tam si to nechávaj na pani Suzy Stokovú. Treba ju napíchať trošku, no poď moja. Ja ťa mám tak rád. Poď ešte trošku, no. Ešte polku. Slečná Suzy. Čo tam zrázate nevinných občanov, za to budete trpeť. Tu máš všetky do nej. 100% ačuráci musíme mať. Dobre, už je chýba iba Suzy v mene. Nejaké nábojky nemáme pre FiFqa. Nejaké. Dodajte trošku, dodaj. Polák, dodaj trošku. Kde sú náboje, ty kokos? Ja ho nerozmrdám ešte. Tento má mini, presne pre Suzy Stokovú. Už je chýba iba Suzy v mene. On mi zobral... Aha, pre Suzy! Zase sme to nechali pre Suzy a už je ostáva iba Sú v mene. 3 kola zo 4, musíme nejakú minu zase ho donútiť vypľuť. To sa robí takto, aha. Počkaj, za jeho riť a on vypustí tú minu. Suzy, ty čo sa sem sereš? Ty chceš dostať na držku? Počkaj, my si ju musíme rozmrdať takto teraz. My si ju musíme rozmrdať po starom. Pekne odzadu, takto. Jak ju mám rozmrdať bez nábojov, povedz. Jak ju mám rozmrdať, keď nemám... Ty had, po Suzy máš ísť. Takto no, takto ju treba proste rozmrdať nejako. Že čo si jak... No! Počkaj, teraz to musím trafiť na ňu. Teraz to musím trafiť len. Ne, netrafil som, tak to nemyslíš vážne. Suzy, ty si špina. Suzy, ty si uvedomuješ, že ty si špina, hnusná. Niekto tu má mi... Tam čo je? To, čo bolo za zradu. Koľko jej chýba? Sú v mene. To nemyslíš vážne. Počkaj, ten náboj musím do nej vypáliť. Rýchlo ešte. No. Ne! Tak to nemyslíš vážne. Teraz musím. No poď do nej. Rozmrdajú ešte v cieľ. Čo si jak? Ježiš, 1%. 1%. Tak to nemyslíš. Takto. Ja mám menej peňazí, ako keď som začínal dneska. Ja sa na to môžem vystrať. To si robíš zo mňa prču. dneska je zle postavený planet asi, alebo čo? Kúkaj, zle postavený. Pluto teda si nejak objavili, či čo? A celé to posralo všetky planety. Narušili gravitáciu Zemi a Mesiaca. Vidíš to? Apokalypsa. Apokalypsa. Ja som najhorší. Tak ty Suzy Stoková, ty štetka jedna. Ty ma sereš. Bože, Liváč by ma rozstrieľač. Presne. Presne, zabijú. Zabij tú špinu za to, čo mi spravila minule. Ty, kto to má zase tie... Kto to má zase tie míny? Koho mám zabiť? Koho tu mám ja rozstrieľať? Bože, serú ma tu všetci už. Toto je... Ja hovorím, toto je rageová hra. Ja nezvládam toto. Ja nezvládam. Suzy, ty si špina. Suzy, ty si špina hnusná, obyčajná špina. Nič viac nejsi. Nič viac, nič menej. Tak si. Ešte polovica SK a je po nej. Tu máš. Dobre, druhé náboje. A ty budeš trpeť. Ty budeš trpeť, presne. A ťa teraz si budem podávať až do konca. Všetky party si ťa budem podávať. Lebo toto sa nerobí. Ja ma pripravila o 1000. Ty si... Iron John. Iron John, ty... Ma tu... Toto není normálne už s nimi. To ja už nechápem z nich. To všetci ma tu budú dneska nasierať, alebo čo? No to už nedám, ešte turbo môžeme skúsiť. Suzy! Tyš! Ja... To je taký typ ľudí, čo vás bude strať aj po smrti. To je najhorší typ ľudí. No poďme sa dojazdiť. Ešte kľúče nejaké zoberieme, nech neplatíme veľa za opravy. Dojazdíme si to v pokoji a v kľude. Ešte máme turbasta. Suzy! Bože, nemôže semrieť na rozumnejšom mieste tá špina. Počkaj, to si zacúvame. Ešte nejaký kľúč by to chcelo. 2 kľúče a budem 0%, to je bola prča. Tak to už nedávam. Ani do Ciany dojazdím, čekuj to. To je proste... Ešte kľúč! 5%! Pozor! 0% damage. Dobre, počkaj, dostanem, keď som nedošiel do cieľa? Dostanem to. Dostanem to, prosím. Krása, ľudia, krása. Bereme engine. Berem a teraz iba mediumko. Desert Run, Greg 5, Suzy Stok, Liz Erdenová. Ľudia, toto teraz bude závod roka. Toto bude závod roka s mojím engineom v válce konečne. Už tam idú tie válce. Čo si jak? Greg Pack, ty sa sereš na načiatok jak pánko, čo si vymyslíš? Pripojíme sa do party. Strieľať $120. V mediumku sa to oplatí. A Suzy Stoková, vy ste zase tu. Tu máte. Ešte náboj s na vás zobereme, toto, ešte náboj s na vás, necháme sa na ďalšie kolo, ale tuto rozmrdáme. Každé kolo, ja ti hovorím, že teda budem trápiť až do konca tvojho krátkeho, sprostého, hnusného, lacného života. Lacného hlavne. Špina jedna, neznášam ťa. Zobrala mi toľko peňaží na automatoch. No pome, ešte ho predbehneme, potupíme úplne najviac. Potupím ťa, áno, potupím aj teba, Liz Erdenová. Toto, vy ste proste, není moja trieda, to jedine Greg Pack tu je. S Greg Packom si to môžeme záujiť, s vami ne, vy ste trapáci. Muchom tam zober, Liz Erdenová, jak to je taká rýchla. No choď predo mňa, rozstrieľam jak nič. Tuto ešte kľúči zobereme. Kľúči, ja som vol, to nevytočím. Dobre, máme ešte kúsok nábojov, ešte kúsok viac nábojov. Som prešiel cez tie náboje. Tak to nemyslíš vážne, druhé miesto udržíme a to je v mediumku. Dosť cenená pozícia. Tuto Greg Pack má nejaké slavé pneumatiky, ako vidím. Skúsime ešte nabrať turbo a v 5. kole, keby sme ho obehli. To by normálne sen by sa mi splnil Greg Pack a obehnúť s tou šiltovečkou trápnou. Ale dosť pomaly ide na to, aké má auto ten trotel. Dosť pomaly by som povedal, mne sa doplňa pomačky, pomačky sa mi doplňa turbo. Liz Erden, a ty má neser tu odzadu, hej. To iba asi možno dovoliť. On mi zobral turbo, ten had. Náboje mám na teba. Počkaj, rozbiehame to. On má míny. Ten had má míny, počkaj, dáme si pozor. Dáme si na, že teraz na ňa musíme mať veľký pozor. Posledné kolo a on má míny, ten had. To nás rozmrdá jak... Prečo som nezobral to turbo, mi niekto vysvetlí? Niekto mi to prosím vás vysvetlíte, prečo som ja, DG, ešte nezobral to turbo. Počkaj, ten had hnusný, tak to nemyslíš vážne. Ty špina, áno, ho. Konečne mi dačo vyšlo, ja neverím, tak toto bola epičnosť, kúkaj, 2350 za jeden závod, ty vole, ja normálne neviem ani dýchať, Snake Alley, toto keď dáme na prvé miesto, rovno kupujeme toho, jak sa volá, Sentinela, toto bolo, Toto bolo parádne. Toto sa mi konečne páčilo. Konečne dáš ho pre Fifka. Konečne aj Fifko si vychutnal nejaký závodík. Nemáte miny, že vyhadi? Nikto nemá miny? Má tam niekto miny, sa mi zdá, že nemá? Má, nemá, má, nemá? Neviem, nesom si rád istý, už sa vystrelali. Už ste sa vystrelali, vy hovada. Kto to má? Migder, mikrofón značky Der by mohol dostať. Lebo ten má trošku málo životov, no tu máš, no, prienik. Fifko prienik, Fifko vražedný prienik. Nechajte ma, však mám náboje, nechám... Čo ma nechajte rozstrieľať od toho hada? Mikrofóna. Zase je prvý! S takým autom! S takýmto autom si prvý! Tu máš ešte, no, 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 no. Koľko ešte máš život na tý had? Bolej by si zemrel. Ne, nepichajte ma tu, vy hadi, nepichajte ma tu. No strieľaj, áno, to turbo je moje. Turbo je moje, chlapče. Jebože, 35% damage. Vy ste čo, hovada? Ne, nesekaj ma. Mikrofón značky Den musí umreť. Tie náboje sú moje, dobre? Náboje sú moje a teraz počkaj. Ešte kúsok ti chýba. Ty nezemreš na nikdy. Tam je ho napíchať, dobre. To bol vražedný. Diesel Joe si pomenil smer. Diesel Joe je pripitý trošku, si pomýlil si smerom, teraz nás podľa mňa bude obiehať odzadu. Dobre, bereme si turbo a šetríme si to na túto Iron Johna. Krásne sme doťukli mikrofóna, to bol krásny doťuk, ak sa... Aha, už je za nami. Diesel Joe, keď ma dobehne, tak sa naserem na túto hru, že je retardovaná. Nemôže nás dobehnúť, že to by musel mať motor, jak ten boss v tejto hre. Jak boss by musel mať motor, to sa nedá. Ale on nás dobehne, lebo to je ten debilný hard mod. A tu môže byť dokonca Diesel Joe podľa mňa bude ešte aj prvý, lebo toto je retardované. Musíme dať tohto Iron Johna. Toto by bola taká výplata. Aha, už je tu, už nás tu bude napichávať odzadu. Už nás tu bude napichávať, už to vidím. Čiže by som mohol rozstrieľať trošku. Hen, a už sa tu sere. Ja mám málo života, chápeš to? Diesel Joe, neser ma. Mám málo života. Buď trošku súciť so mnou. Trošku súci, trošku empatie, prosím. Mám málo peňazí, veľký damage, potrebujem peniaze. Peňaži potrebujem. Ty ma neser teraz. Ty ma neser teraz. Počkaj, počkaj. Prst plac, ty kokos. Tak toto je sila. Toto je, chodte do reči všetci. Krás, teraz jaká výplata bude? 5000, no ja. No ja iba kúkám, ľudí, ja iba kúkám. Toto chce ešte ďalšie kolo. Mestská mapka. Toto, ja hovorím, že ja som vám slúbil, že dneska si ja kúpim Sentinela. A ja si ho aj kúpiť musím. Hadi hnusný. A mikrofón značky D tam je zase had. Dobre, dobre, Clean 200 si ich rozstrieľaj, prosím ťa. Prečo si prvý Clean 200 máš vyposlený ich rozstrieľať, máš dobré náboje. Mikrofón si zobral míny na mňa. Suzy Stoková bude trpeť, klasicky. Suzy Stoková, toto je... Vlastne má veľa života, na ňu sa teraz vysvetľujem. Na ňu sa teraz výbodne, má veľa života, takže šetríme strašne na niekoho iného. Suzy, ty čo skúšaš? Čo skúšame, Suzy? Suzy, priateľka naša Suzy. Bereme peňažky postupne, nabrali sme už asi 500. To je tiež základ úspechu, brať tie peňaži po ulici. Ale skúsime byť druhý, skúsime byť nejak druhý. Na toho Klidvesta nemáme, ten má také auto jak páno. Ale skús... Počkaj, bereme ti, dobre, tento má mini. Dobre, aha! Tak teraz som nachytal Suzy Stokovú úplne najvácej. No čo skúšaš, čo skúšaš? Necháme si trošku turuba, dobre. Tento bude strieľať teraz, lebo má plné náboje. Ale my máme ešte stále dosť veľa percent máme života. Takže skúsime sa tomu nejak vyhnúť elegantne, takto nejako. Aha, degeš. No daj jej mínu, nie? Do zadku trošku. Už nemáš míny? Ty si trampák. Á, Suzy zobrala turbo. Suzy, ty špina, ty si zobrala turbo, čo? Si dovoluješ, toto musíme dať na ten... Suzy zase zobrala turbo. A teraz FiFqo bere turbo. A ne, mikrofón zobrala, to není možné. Nechajte mi tie turbo trošku, však vás musím obehnúť. Musím vás obehnúť. Toto musím. Však ja nemôže byť štvrtý, lebo potom mi nedajú tie peniaze. Aspoň tretie miesto. Aspoň tretie musím dať. Teraz nejakú zákrutu musím vychytať. Túto posledu najlepšie. Počkaj. No! Ako? Čarovné prstiky vycvičené. Teraz zase vyplatujú jak páni. Kúkaj to, čekuj to. 6900. Ľudia, ja ešte nemôžem kúpiť to, ale takže ešte jeden si dáme. Bude to trošku dlhší partis. Ale to máte ako náhradu za to, že tu mesiac nebo. To čo sa súpadom mi dalo? Ako náhradu za to, že tu mesiac nebo part. Tak máte takúto náhradičku trošku dlhšiu. Musíme zarabiť na to nové auto. Dobre, choďte dopredu. Toto nemám rád túto mapku, lebo tu všetci majú mini vždy. Tu všetci hadi majú vždy mini. 5200! No tak toto musí... Toto keď nedáme tretie miesto, tak ja tu niečo rozbijem. Keď nedá... Ty had Morisa, tu máš mini, čo? Dvaja ľudia tu majú mini až... Či ne? Počkej, teraz sú zmetení. Áno, dva ľudia majú míny. Tohto si obehneme. A ešte jeden tu má míny, had. Ty sa poser, Morisato. Ty sa vyhoď s tými mínami. Už vy sa poserte s tými mínami. Vy sa poserte s tými mínami, neznášam minerov. A ešte ma tam strkaj do steny. Ja nemôže byť čtvrtý, hovorím, nemôže byť čtvrtý. Lebo ja tu niečo roztrepem. Ja to nesvládnem psychicky, keď budem... Teraz, keď budem... Počkaj, tak to spravíme. Tak to pospravíme. My musíme byť proste, hovorím, musíme byť tretí. Takže mikrofóna si počkáme odzadu. Tak to musíme spraviť. Mikrofóna si počkáme a rozstrieľame ho tu. Ne! Musíme ho rozstrieľať, nechajte mi ho. Mikrofóna treba... Počkaj, to nemyslíš vážne. Mikrofóna mi nechaj! Toho musíme rozstrieľať. To nemyslíš vážne. Tak to ne. Aspoň čerstvo nového. Počkaj, to... Ne, to ne, to ne. To... Ľudia, ja neviem, čo k tomuto dodať, ale toto je proste... Môžete ma všetci vysmiať, môžete ma všetci keď som kus kreténa a vola. Toto už ale je sila. Dobre, náhrada. Máme tu ďalší svestovečku. A toto už musíme dať. Toto je už povinnosť. Toto má nastralo. Práve som prišiel asi o 2000 peňazí. Lebo mikrofónovi značky der ostalo asi 2% života. To má vždy na sere. Teraz to treba dať. Teraz to už. Ja keď toto nedám, tak už to vypínam, lebo sa naserem. To už nemyslíš vážne. Diesel Joe, ty strp. Ty trp taký Jožko Mak trp. No. Čo som kripel? Čo som krivý? Dobre, to dáme. Toto už musíme dať, to už není normálne. To už není normálne toto. Aby som mal takúto smolu v jednom parte, to dneska je vážne nejaké zlé postavenie planéty, alebo čo? Bude to takto i nemusí byť, lebo to nemôže byť tým, že som noob, lebo ja som pro v tejto hre. To nemôže byť tak. Dobre, obiehame, ale musíme si držať vedenie. Toto chce prvé miesto ako náhradu. Máme 1200-večku zobranú. 1200-večku máme v kapse, jak sa říká. On mi zobral peňaži. Ten had. To je, Morisato, ty budeš ešte trpeť. Ty budeš lutovať, že sa prihlásil do otcových závodov. Zazna, ty hadi ma zase obiehajú. A, niekto zobral muchotrávku zase, bože, na to sa vždy pobavím. Nemáme, škoda, že nemáme náboje, ale bereme aspoň turuba. 5. kolo z 5, final lap, go for it. Ty, zober muchotrávku! Teraz moja príležitosť. FiFqová príležitosť. FiFqová šanca. Šanca tanca. Zober to. Neser sa! Ty zmrt, hnusný. To som dolamil. Ty sa odžil s málo životmi. Nevadí, máme 1200-večku. Máme peňaži. Dobre. Ne. Ľudia, jak som vám slúbil, ja sluby dodržujem, Sentinel je môj, máme ešte peniaze, farba sedí, kúpujem určite tajery, engine a armora. To je, dáme si ešte, ja ešte nechcem odchádzať, ja radšej savenem teraz. A dáme si skúšobnú jazdu s týmto autom. Nech máte nejaký ten teaser na ďalšiu časť, ako to bude s týmto autom. Mikrofón značky der tam je. Vyskúšame si, ak to pôjde Sentinel, to je už iné auto. To má tuším 2 kanóny vpredu a motor jak páno. Či nemá? Toto ešte nie je to s tými kanónmi. Toto ešte nie je, až to ďalšie je s tými kanónmi, tak to som aj nemal kupovať takéto, takúto trapárnu. Čekujú ten damage. S týmto sa nedá ani manevrovať. To sú jaké manévre toto. To je zle. Toto som mal ešte viac vyupgradovať. Toto mi nestačí. A ničie ma dobre teraz. Armor mám, ty kokos, jak papier, origami auto, s týmto sa ani mínam nevyhnem. Dobre, tomto sa krásne to vytočíme. Tu bol niekde ten debilný kľúč za straty. Neber mi, ty zmrt! Ja som ho vytlačil na vlastný kľúč, ktorý som chcel, tak to nemyslíš, ty čo si pil? On pil, tuším, ja som ho ale vytlačil na vlastný kľúč, tak to nemyslíš vážne. Tak to už som teda akože noob jak vyšitý. No, tento má míny, tuším, že? Prečo sa musí srať ten, čo má míny? To ja nepochopím. Dobre, zdrháme. Ale ten kľúč ma nasral. je to 20% tam věci sú robené tak, aby sa tam nikto nedostal z týchto hráčov. A ja som ho tam proste vytlačil, takže som dosť prosto som spravil, ako zase nezobral turbo teraz, teda tento pripitý hráč má ešte predbehne a to má na sere. Ty deser sa sem, on mi zobral turbo ten had. Máme ešte skoro plné turbo. To je dobré, to je dosť dobré toto, to je dosť dobré. Mňa dosť dobré auto, držím sa na druhom mieste bez toho, aby som používal turbo. Tieto zakruty im vôbec nejdu týmto hráčom a vyhol sa míne, to je dobré. Dobre si naprogramovaný chlapče. A to ešte dáme, teraz trafíš tú mínu. Áno, som veštec. Čo si jak tunel? Čo si jak, ty ma nemôžeš ma predbehnúť, si nemôžeš dovoliť na FiFqa. Ja už nemám turbo. Áááá, mikrofon buchal. Dobre, strieľame. Je čas strieľať. Je čas trošku i rozstrieľať. Tento tuším zase pil. Niekto tu zase pil, toto nemôžeme prehrať, ľudia, toto nemôžeme prehrať. Toto musí byť prvé miesto. Ja vám hovorím, toto musíme dať. Nemôžem ťa pustiť. Chlapče môj, zemri. Dobre, tak, aha! On sa o mňa zozadu zabil, ten trotol Migder, nevadí. Máme dosť veľké zranenia a druhé miesto. Stále sa ešte môžeme opraviť, dobre. Ľudia, už je to dlhý pár, takže my sa uložíme. My si takto sa nebudeme, ak sa vám páčilo, určite lajky. Pre ďalší pár týchto parádnych odcových závodov, ja sa vám budem tešiť. Ja som si to vychutnal, aj keď bola smola, ale bola prča, ale to ide. Takže ľudia, ďakujem za lajky, dobré zdieľačky. Tak, majte pekný deň, učia sa aj FiFqo. Ty vole, toto boli koncové závody, originál. Jak majú byť, ty kokos.